Zdravím, volám sa Katarína Šimková a venujem sa astročasticovej fyzike, konkrétne ultravysokoenergetickým kozmickým lúčom. Do fyziky som sa zaľúbila na strednej škole gymnáziu Jana Adama Reimana v Prešove a preto som sa rozhodla pokračovať v štúdiu na University of Glasgow v odbore fyzika s astrofyzikou. Počas bakalára som sa dostala na stáž do Deutsches Elektron- und Synchrotron, skrátenie DESY, kde som teda prvýkrát počula o astročasticovej fyzike a tá sa mi veľmi zapáčila. Preto som sa rozhodla pokračovať v štúdiu magistra na Freie Universität Brusel v Belgicku a tu som robila diplomovú prácu o kalibrácii detektorov v observatóriu Pierra Augera, ktoré je najväčším observatóriom kozmických lúčov na svete. Nachádza sa v Argentíne a rozprestiera sa na rozlohe 3000 km štvorcových, čo teda zodpovedá približne tretine Prešovského kraja. Tu za mnou môžete vidieť jeho model, kde každá jedna ledka, každé jedno svetielko reprezentuje jeden detektor a rozsvecujú sa podľa reálnych meraní tohto observatória. Tiež v Belgicku sa mi podarilo obdržať doktorandský grant, konkrétne na projekt, ktorý by mal rozšíriť naše poznanie, čo sa týka zdrojov a urýchľovacích mechanizmov týchto ultravysokoenergetických kozmických lúčov. Jedná sa o častice hmoty, ktoré sú veľmi rýchle, blížia sa rýchlosti svetla a teda sa jedná o najenergetickejšie častice, aké ľudstvo pozná. Môj výskum je teda rozširovanie poznania o vesmíre, keďže ešte nepoznáme presne zdroje týchto vysokoenergetických častíc a musia byť teda produkované v regiónoch, kde sa uvoľňuje veľké množstvo energie a sú to teda asi jedny z najextrémnejších podmienok vo vesmíre. Napríklad počas pádu hmoty do supermasívnej čiernej diery v strede inej galaxie je táto hmota veľmi stlačená a teda niektorá jej časť je vytrisknutá smerom do priestoru v tzv. Jetoch a máme teórie, že v týchto jetoch by mohli byť urýchľované kozmické lúče. V prvom rade vždy choďte za tým, čo vás baví, pretože v tom máte najväčší potenciál vyniknúť. Tiež je dôležité vaše okolie, pretože od vynikajúcich spolužiakov a mentorov sa toho môžete veľa naučiť. A posledná rada je nevzdávať sa. Vedecká práca si často vyžaduje veľa úsilia, ale tiež schopnosť zmieriť sa aj s neúspechom a s odolnosťou pokračovať ďalej vo výskume.